Group Slovakia pozýva na zápis, toto je nová logika. Nových členov berieme do hry. Ak cítiš rytmus v srdci, otvor dvere sny. Street dance, vibe, beat, práve hra. Hip-hop energia, čo každého dá. Breakdance moves, keď ideš na zem, contemporary feeling, emócie v sebe. Show, choreografie, svetlá stage. Old school groove, máme vlastný rage. Každý krok, každý štýl, každý level flow. U nás rastie talent, tak poď s nami, bro. IM Group Slovakia, poďme si nás. Hudba, rap, nahlas, toto je tvoj čas. Pridaj sa k nám, roztoč celý svet. Tanec je život, tak sprav prvý step. Yo, neváhaj dlho, príď medzi crew. Tu sa sny menia na realitu. IM Group Slovakia, volá dnes zas. Zapis nových členov. Teraz je čas.